Pozdravujem všetkých užívateľov portálu Moja komunita. Moja komunita je nástroj, pomocou ktorého si dokážete naozaj ľahko vytvoriť stránky pre svoje spoločenstva, združenia či farnosti. V tomto videonávode sa pozrieme na to, ako sa ľahko dajú vytvoriť stránky spoločenstva. V prvom kroku si klikneme na button Vytvoriť stránku. Na to sme presmerovaní na stránku, kde nájdeme rôzne popisy, čo všetko sa dá, a taktiež rôzne videonávody. Povedzme, že sme si to prečítali, klikneme na Vytvoriť stránku a teraz si zadáme informácie pre naše spoločenstvo. Povedzme, vytvoríme stránku pre spoločenstvo Dávid. Takže Dávid spoločenstvo. Hodíme krátky popis, o čom spoločenstvo je, o čom tá stránka hovorí, a povedzme, že táto komunita bude otvorená pre všetkých, takže všetci sa budú k nej môcť pripojiť a diskutovať. Klikneme na Uložiť. Stránka sa nám vytvorila, preto si kliknem teraz na komunity, ktoré vlastním. Navigujem sa na novovytvorenú komunitu Dávid spoločenstvo. Som na svojej stránke. Táto stránka má zatiaľ východzí dizajn a má taktiež prednastavené aplikácie, ktoré môžeme využiť, upraviť alebo popresúvať. V tomto ďalšom kroku by som chcel zmeniť celkový dizajn tejto stránky. Ideme sa pozrieť na to, akým spôsobom. Klikneme si na Zmeniť vzhľad. Do tohto nového vzhľadu si nahráme novú hlavičku a zmeníme si taktiež pozadie. V prednastavených profilov si môžem vybrať z rôznych šablón grafických. V tomto spoločenstve si vytvoríme novú grafiku. Takže vložíme si novú hlavičku, klikneme na hlavičku, otvoriť. A nastavíme, že obrázok hlavičky už obsahuje názov stránky. Klikneme na Uložiť. A je to tam. Máme novú hlavičku spoločenstva. Samozrejme, pozadie veľmi graficky nekorešponduje s hlavičkou, preto by sme si chceli nahrať vlastné pozadie. Opäť to robíme podobným spôsobom. Nahráme si obrázok nejakého väčšieho pozadia. Klikneme na Prehľadávať a predtým sme si stiahli pozadie. Otvoriť a uložiť. Takže na stránkach už máme stránky, majú teda už svoj ako taký podobný vzhľad, ktorý sme chceli. Ďalej by sme sa chceli pozrieť na popis, poprípade upraviť si informácie o spoločenstve. Takže klikneme si na Upraviť stránky a prepnúť ovládacie prvky, aby sme mohli posúvať týmito blokmi. Povedzme, že aplikáciu kalendár nepotrebujem, preto jednoducho zruším. Kliknem na Odstrániť a OK. Takisto nepotrebujem asi ani zrejme tieto oznámenia, kliknem na Odstrániť, OK. A aktivity možno ma budú zaujímať neskôršie. Klikneme na Odstrániť a OK. Teraz poďme spraviť niečo s úpravou tohto textu. Môžeme celý tento článok, ktorý si môžeme vložiť kamkoľvek chceme, jednoduchým chytnutím a potiahnutím môžeme upraviť. Kliknem na Upraviť a povedzme, že vyhodím si v zdroji úplne všetko a vložíme tam nový text. Kliknem na Uložiť. Máme
máme tu nový text. Povedzme, že by som si tento textík chcel naformatovať. To kliknem opäť na upraviť. A povedzme, nazvem to článok ako história. Môžeme mu dať nápis 1. Povedzme, že dáme na nový riadok do nového odstavcu a kliknem ďalej na uložiť. Máme nový článok. Povedzme, že chcel by som mať iné pozadie tohto bloku. To si kliknem na tieto 3 bodky, nastavenie vzhľadu, štýly pozadia, povedzme, a zvolím si nejakú inú farbu pozadia. Povedzme, bude nejakú svetlo modrá. A je to. Kliknem na uložiť. Je to celkom jednoduché. Ďalej sa pozrieme, ako si môžeme na stránke nášho spoločenstva upraviť vzhľad a popresúvať inak aplikácie. Povedzme, že v tejto časti by sme chceli mať nejakú fotogalériu a tu nejaký iný popis. Ako na to? Najskôr si zmeníme rozloženie stránky. To znamená to, aby to inak vyzeralo. Klikneme na šablóna rozmiestnenia a povedzme, že chceme mať vľavo väčšiu časť, vpravo užšiu časť. Vyberieme si Q columns a uložiť. Fajn. Takže táto časť je oveľa užšia. Samozrejme na svojich stránkach spoločenstiev budete potrebovať aj nejakú fotogalériu. Poďme sa teda pozrieť na to, ako si môžeme vytvoriť fotogalériu. Upraviť stránku, pridať aplikáciu. Môžeme si vybrať z rôznych aplikácií. Tvorba obsahu a chytíme a pritiahneme galériu obrázkov na požadované miesto. Povedzme, že ju chceme mať tu. Zatvoríme túto časť. Zatiaľ máme nejaký výchozí album, v ktorom sú 2 obrázky. Povedzme, že tento album zahodíme preč, klikneme na akcie a odstrániť. Chceme to vymazať. Áno. Tento výchozí album sme si odstránili. Na to si klikneme pridať zložku. Názov zložky nazveme rok 2011. Pridáme popis, niekoľko záberov akcií. Povedzme, že tento album bude verejný, preto klikneme na uložiť. Vôjdeme do tejto zložky a pridáme si obrázky. Kliknem si preto na pridať obrázok a vyberieme si možnosť prechádzať viaceré súbory. Vyberieme si súbory, ktoré by sme chceli si nahrať a povedzme, že si nahrame tento a tieto 3, otvoriť a klik na nahrať súbory. Obrázky sa nám pekne nahrávajú, môžeme sa ísť pozrieť na to, klikneme si na rok 2011. A tu je naša nová fotogaléria. Obrázky si môžete mazať a premenovať. Toto je východzí názov súboru. Samozrejme, dá sa to premenovať. Môžete to šerovať na Facebooku alebo spustiť nejaký slideshow jednoduchý. Poďme na úplnú stránku. Takýmto spôsobom sme si pridali galériu obrázkov. Ďalej by sme si povedzme, že tento text chceme zmeniť
a chceli by sme si tam pridať aj nejaký obrázok. Ako na to? Klikneme na upraviť a poďme upravovať tento text. Ak chcete kopírovať nejaké texty z wordovských dokumentov, zoberieme si tieto texty do bloku a klikneme na ikonku vložiť z Wordu. Vložíme tieto texty, klikneme na OK. Povedzme, citát zo Svätého písma označíme ako kurzíva a nejakú hlavnú vetu dáme tučným. Povedzme, že na pravú stranu tohto textu by sme vložili obrázok. Bude to obrázok CD-čka, preto kliknem na obrázok, prechádzať server. Povedzme, že to vložíme ako dokument, vyberieme si komunitu, ktorú chceme mať a urobíme si novú zložku, ktorú nazveme obrázky. Okay. Do tejto zložky nahráme si obrázok CD-čka, otvoriť, upload, klik na CD-čko, povedzme, že bude mať šírku 100 pixelov, budeme ho chcieť zarovnať vpravo a horizontálnu medzeru, odstup od tohto textu nastavíme na nejakých 10 pixelov. Klikneme na OK a takým spôsobom sa nám zobrazí obrázok spoločenstva, obrázok, ktorý sme chceli dať. Klikneme na uložiť. Ak si klikneme na upraviť stránku a prepnúť ovládacie prvky, budeme to vidieť tak, ako sa to bude zobrazovať ostatným užívateľom. Stránky vytvorené na mojej komunite sú v podstate veľmi jednoduché. Pozývam všetkých, aby ste pozvali svojich priateľov a vytvárali stránky spoločenstiev na mojej komunite.